Ja som nehral. Opakujem, nehral som predchádzajúce diely Tropika. A keďže som sa na internete dozvedel, že Tropico 3 vraj takmer žiadne novinky neprinieslo, vyzerá to tak, že je aj dobre, že som žiadny z predchádzajúcich dielov nehral. Aspoň bude mať čistý pohľad na vec. V hre Tropico 3 sa dostávate do úlohy istého neznámeho diktátora istého neznámeho tropického ostrova. Prevratom nastupujete v roku 1950 k moci, pričom pojmom k moci myslíme k moci. A tak ako vodca staviate na nohy svoj vlastný malý socialistický štát. Na začiatku si môžete vybrať, ktorého z už existujúcich diktátorov chcete predstavovať. Nájdeme tu Fidela Castra, Che Guevaru či napríklad takého Pinocheta. Ak sa však nechcete po nikom opičiť, môžete si sami nastaviť svoj vzhľad a prostredie, z ktorého pochádzate, ako aj svoje dobré a zlé vlastnosti. Ciest, ktorými sa môžete ako diktátor uberať, je mnoho. Buď to vytvoríte silný policajný štát, rovnako ale môžete dospieť k voľnému štátu s demokratickými prvkami, či ostať niekde medzi. Nebude to však tak celkom podľa vašej ľubovôle, keďže neustále musíte pozorovať odpovede sveta na vašu činnosť. A svetom myslíme hlavne USA a Sovietsky zväz. K ovplyvňovaniu obyvateľstva vám bude slúžiť množstvo nástrojov, od propagandy cez zbavovanie sa politicky nepohodlných osôb až po korupcie a stavby kršiem či kasín. Na začiatku často nespokojné obyvateľstvo sa však po čase môže ukľudniť za predpokladu, že sa vám podarí vytiahnuť ekonomiku. A pri ekonomike ešte ostaneme, keďže práve tá je jedným z najdôležitejších prvkov hry, vlastne ako pri každej budovateľskej stratégii. Avšak na rozdiel od bežných budovateľských stratégií, Tropico prebieha v relatívne reálnom čase. Tým chcem povedať, že kým vám trebárs na poliach narastie nejaká tá plodinka, skutočne to dlhší čas trvá. Takisto je prípadné spracovanie a odvoz. A tak, kým získate svoj prvý zárobok, uplynie veľa času, počas ktorého sa často stane, že klesnete do mínusu. Ako náhle však produkty predáte, čísla sa opäť posunú nad nulu. Iste uznáte, že kvôli tomuto je nutné plánovať ďaleko dopredu, keďže chyby, ktoré ste spravili, odhalíte obyčajne príliš neskoro. Je toho ešte veľmi veľa, čo by sa dalo o Tropico 3 porozprávať. Je to ale hra tak prepracovaná a spočiatku aj zložitá, že by sme na jej podrobnejšie rozobratie potrebovali podstatne viac času. A tak tu platí lepšie raz vidieť, ako trikrát počuť. Takže ak ste stratég, máte rád mikromanagement a už vás nebaví celkom bežné SimCity, určite si vyskúšajte aspoň demo verziu, ktorá je voľne dostupná. Pretože sa priznám, aj 3 minúty sú v tomto prípade málo.